Isto? Mola. Dobre, uvidíme. Pri liatí vody do variacej sa kyseliny sa ľahko môže stať, že táto kyselina vám vyfrkne a poleptá vás. Preto nikdy nelejte vodu do kyseliny, len opačne. Zuzka a jej spolužiaci to nevedeli a tak sa jej stalo, že jej kyselina frkla do oka. Ako prvá a najpotrebnejšia starostlivosť je oplachovať oko prúdom vody približne 15 až 20 minút. Keď Michal videl, čo sa stalo, bežal zavolať rýchlu zdravotnú pomoc na čísle 112. Oko oplachujeme tak, že lejeme vodu na koreň nosa, po ktorom voda steká do oka v smere od vnútorného kútika k vonkajšiemu. Po tomto úkone priložíme na obe oči sterilné štvorce a obviažeme. Na obe oči preto, aby sa nenamáhali, ale uvoľnili. Samozrejme, upokojujeme pacienta a snažíme sa s ním viesť rozhovor a počkáme na príchod odborníkov. Pri poleptaní oka odstránime príčinu vzniku. Oplachujeme vodou smerom z vnútorného kútika do vonkajšieho. Lejeme vodu na koreň nosa, po ktorom voda steká do oka v smere od vnútorného kútika k vonkajšiemu. Nikdy neneutralizujeme. Dáme ho sadnúť. Prekryjeme sterilnými štvorcami obe oči, aby sa to poranené nedráždilo, a previažeme ich. Upokojujeme postihnutého. Voláme rýchlu zdravotnú pomoc na čísle 112.